dnešnom videu sa venujem testu fotoaparátu Motorola Edge 50. Unboxing a prvé dojmy z tohto telefónu nájdete v ďalšom videu, ktoré pripravujem. V tomto videu som sa zameral najmä na testovanie kvality fotoaparátov, ktoré tento telefón má a ako fotí a ako natáča video. Tak tie prvé skúsenosti sú také, že klasická fotografia je veľmi dobrá a hlavne aj svetelnosť je veľmi dobrá. Naozaj ten šum a celková svetelnosť je z tých telefónov, ktoré sú mám doteraz, tých lacnejších, je naozaj veľmi, veľmi dobrá a tie fotografie sú naozaj presvetlené. Aj kvalita aj na monitore a na počítači je veľmi dobrá. Čo sa týka už zoomu,